Ahojte kamoši, vítajte v novom dieli Story z Dory. A dneska sme si pre vás pripravili veľmi zaujímavú tému. Bude to konkrétne masturbovanie vo vzťahu. Alebo gitara, no. alebo gitara. A tiež Alebo trošku... vlastne ne gitara do piči, však mixážny pult. Áno. DJ-ovia. Presne, dneska budeme DJ-ovia. A mierne zabrdneme aj do toho, či je v poriadku pozerať porno, keď ste vo vzťahu. Alebo sa do konca života musíte pozerať na tú jednu partnera. Budeme sa vás pýtať vlastne. Budeme sa pýtať. My sme sa už pýtali. Ale keď tak sa vás môžeme ešte pýtať. Ale nie, môžete vyjadriť svoj názor aj v komentároch vlastne. Danej téme, že či to je zdravé, nie je to zdravé. Áno. Ja som sa totižto na Instagrame už na to pýtala a konkrétne ma to zaujalo z toho dôvodu, že mi v Asku na Instagrame táto otázka vlastne priletela na mňa, že či je v poriadku masturbovať v manželstve alebo teda vo vzťahu a čo si o tom myslím ja. Mňa teda zaujímali aj vaše názory a čo si o tom myslíte vy, nielen ja, pretože moje názory sú nevždy štandardné. No, ja si osobne myslím, že to je absolútne v poriadku, nelen kvôli tomu, čo robím. Ale myslím si, že to je absolútne v poriadku, pretože proste keď má človek na to chuť, tak prečo nie, keď ten druhý nie je k dispozícii, alebo keď chcem byť sama so sebou a nechcem toho druhého. Akože nemáš chuť na sex, alebo ten druhý spí, alebo je chorý, alebo má krámy. To je ten moment, keď stačia pohľady, netreba slova. Tak som to nemyslela, že sa nepriťahujete, ale myslela som to tak, že proste... Ja máš chuť na svoju ruku a presne. Na svoju vagínu sama. Presne. Tak hlavne vtedy je to úplne v poriadku. Proste je to súčasť toho života. Je to zdravé, hlavne, nie? Je to zdravé. Ty máš aký názor na to? Podľa mňa je to úplne v poriadku. Pokiaľ to není vyslovene o tom, že to človek začne nahradzať. Áno, že to prechádza do nejakého chorobného niečoho. No, v podstate človek alebo partner, alebo partnerka sa začne seba ukájať viac, ako je potrebné a v podstate nespávajú spolu. Áno, no to je dosť dôležité na tom celom. No, akože také obohatenie a proste oddych, je to super. Hej. Áno, ja som sa pýtala na Instagrame a chvála Bohu, podľa mňa, mi tu pristalo 99% odpovedí, ktoré boli, že so mnou súhlasili ľudia, že áno, je to v poriadku. Bolo tu minimum odpovedí, že nie. Myslím, že som tu našla len nejaké 2 odpovede, že nie. A aj to bez vysvetlenia, takže nikto nevie, že či to ten človek myslel tak, ako to myslel, alebo že čo sa za tým skrýva. Mm-hmm. Samozrejme, môžete napísať vy do komentárov, čo si o tom myslíte. Či to je v poriadku, alebo či to sami praktizujete, alebo vám to niekto zakázal a podobne. Mama napríklad. Alebo otec. Hej. Akože keď vás na to pritom prichytia vždy rodičia, tak to není už v pohode. Alebo keď to vyhľadávate, aby vás niekto prichytil, to nerobte hlavne na ulici. Hej, na ulici asi nie je úplne najsprávnejšie miesto pre alebo v kabinkách verejných a podobné. Hej, no, že... Ako myslím, tam v obchodoch, kde sa prezlikajú. Akože keď vás to zrušuje, že sa na vás pozerajú iní ľudia a takto... Tak sa to dá zabezpečiť aj inak ako na verejnosti, kde môžu byť aj deti napríklad. Áno, alebo existujú v práci za počítačom tiež nie je úplne najlepšie miesto. Existujú na to stránky vlastne, kde si to viete zaplatiť a pozerať sa na vás tá žena. Áno. Po prípade si nájdete nejakú priateľku na Tinderi alebo niekde inde a sa budete seba ukájať telefonicky. Mne tu pristalo zo pár odpovedí, kde mi ľudia písali, že pre mňa je to v poriadku, ale pre moju partnerku nie. Prípadne, že mi to priateľka zakazuje, tak to robím na tajňaša. OK, pán je šuflikant. Šuflikanti, hej. Nie. Akože podľa mňa to nie je v poriadku, že by sa mal schovávať ten daný človek proste pred tou druhou osobou a robiť to na tajno. A hlavne nemala by to ona zakazovať. Akože buď tá polovička, lebo prečo zakazovať, akože jaký má k tomu dôvod, a keby to chcela zakazovať, tak by som rád poznal ten dôvod, že prečo to chce zakazovať. Hej, no že asi... Ale aj tak by som to mal piči, lebo... No veď preto to robí na tajňaša, lebo potreba je potreba, ale niečo tam musí byť, čo proste má ona blok, alebo ja neviem čo, alebo proste tak bola vychovávaná. To môžeš poďakovať v tom prípade aj rodičom.
na Hej, toto chore. no ja by som podľa mňa načrtla konverzáciu o tom, že OK, keď už to tá partnerka zakazuje, tak aký je dôvod toho zákazu a prečo to vlastne... Ešte môžu byť veriaci. Samozrejme, v tom prípade je to hriech, ale to je debata podľa mňa na niekoho iného, než na nás dvoch, lebo v tomto sa... Farára si nebudeme volať určite. Nie. V tomto sa my úplne, že nevyznáme, ale myslím si, že keď to tá priateľka zakazuje, tak v tom je podľa mňa nejaký hlbší význam, že prečo jej to vadí a na druhej strane, že sama to nikdy nerobila. Vieš, že nemôžeš vodu kázať, víno piješ, tak sa to hovorí. Tuším, áno. Ale ide o to, že treba zistiť, že či to tá partnerka robí tiež, alebo nerobí. Alebo tvrdí, že to nerobí. Hej. Je to možnosť. A veľmi dobre klame v tom prípade. Áno, alebo klamú obidvaja to robia na Alebo tajnáša. sú typy žien, ktoré s tým majú problém sa seba ukojiť. V podstate to seba masturbácia. Hej. Že to nikdy nerobili. No, buď nenašli ten správny spôsob, ako to urobiť, alebo im to príde divné, čo je chore podľa mňa, treba zajsť s tým psychiatrovi, alebo sa aspoň s niekým o tom porozprávať, lebo nie je to zdravé podľa mňa, keď máš problém sa dotknúť sám seba. Hej, no určite áno, pretože myslím si, že tá masturbácia alebo to dotýkanie sa samého seba je taký ten prvý krok, vieš, že kedy objavuješ a zisťuješ. No tak hlavne podľa mňa je toto najvyššie, čo môžeš dokázať svojmu telu dať. No však uvoľňuje sa ti milión vecí pri tom a niekedy si lepšie vyhodí ako zle zajebať, ak sa hovorí. Sám to človek vie, proste, že niekedy si spraví 100-krát lepšie, ako keď mu to robí niekto iný. Áno, no ale hlavne myslím si, že keď to skúmaš sám na sebe a zisťuješ, čo máš rád a čo nemáš. A podobné. Jednak áno, ale proste zistíš sám na sebe, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči, čo ťa najviac uspokojuje, tak to vieš potom aj lepšie odkomunikovať s tým partnerom, čo znamená, že vlastne aj že on naučíš bude... to. Presne, lebo... Čistý príklad. Napríklad. Hej, áno, ale tak pre mňa to bolo tiež veľmi dôležité, lebo jednak podľa mňa pre ženu je náročnejšie dosiahnuť orgazmus ako pre muža. Hej. A tých spôsobov je niekoľko. A tým, že si to sám na sebe vyskúšaš, tak potom vieš aj s tým partnerom lepšie odkomunikovať ten spôsob, akým ťa on dostane k tomu orgazmu. Hej. A tým pádom aj ten váš spoločný sexuálny život bude asi uspokojivejší a Haluška, že toto sme my nikdy nemuseli riešiť. Asi si šikovný. Hej. Niekedy máš akože pičungy, keď si precitli veľa. A tak nemám, že pičungy, ale tak on má tiež svoju hlavu, ona. Teda. Keď hlava chce viac ako on. Presne. Alebo proste, ja ti poviem, vieš, že niekedy... Áno, stane sa, že škrapneš, zatrhneš. Áno. Šuchneš, zle šuchneš. Presne. Inak pohneš. Áno. Áno, jasné. Ale treba komunikovať tieto veci. A hlavne niekedy ti vyhovuje... A nebyť, že... Hej, a v krči... Keď to je zlato... Super, pokračuj už. Už mám vyšuchané stehno, ale v pohode. A masíruje ti pupok namiesto klitorisu. Takže tá komunikácia tam je veľmi dôležitá. A teda myslím si, že zistiť, prečo tá partnerka s tým nesúhlasia, prečo jej to vadí, je dôležité. Až potom vlastne možno prejdete k tomu, že tam bol nejaký skrytý problém a nakoniec budete masturbovať. Jedna radosť. No, alebo nemáte spolu byť? Aj to je druhá možnosť ešte. Alebo, to už je taká razantná možnosť, ale aj to je možnosť. Nie, ale môže to byť, že proste nevadí je tá súlož, lebo to sú tie prípady, že zhasnuté svetlo nevidím a poď urob sa. Akože nehovorím, že to je pravidelnosť, ale môže to byť aj tak. Aha. A proste tá žena má sama so sebou problém, alebo ten muž. Proste, akože väčšinou toto mávajú ženy, nie muži, že nechcú byť, aby sa na nich chlap pozeral, alebo nechce sa ona pozerať na toho chlapa. Hej. A je to také, že proste... Že sa buď hábia, alebo sú nespokojné s niečím zo sebou. Áno. Ale treba vždy tieto veci komunikovať a riešiť ich, podľa mňa, lebo nebudeš to riešiť, bude to len horšie. Vždy treba komunikovať. Ja si inak myslím, že napríklad toto, že zhasnuté svetlo a tak, akože je to síce trošičku od témy, ale to zhasnuté svetlo a tieto vlastne neistoty žien, ktoré majú, sú veľakrát iba v ich hlave. Že reálne, keby to svetlo na chvíľu zažila a pozerala sa na toho chlapa, tak by bola jak malé šteniatko. A vtedy by si uvedomila, že že však vlastne mu nevadí, že mám jeden feldík navyše, však je rád, že mu stojí penis. No, asi by s tebou nebol, keby mu to vadilo. Tak asi by mu nestal. To je ďalšia vec. No. Že podľa mňa, že toto si treba veľakrát uvedomiť. Alebo si nedávať zrkadla do izby. Zrkadlo by si nemal mať nejak spolu. Nie, ale proste niektorí ľudia majú problém to, že sa vidia v zrkadle pri tom. Hej, že to moc riešia. Že moc sú v tej svojej hlave. Aj tomu vie podľa mňa tá masturbácia pomôcť, že vlastne, keď už sa dostaneš do určitého štádia, že
sa mi to páči a je to dobré a už to dochádza k tomu vyvrcholeniu, tak už nestíhaš mysleť v tej hlave. No, A takisto, keď príliš veľa premýšľaš, snažíš sa pri tom sexe, preto veľa žien má aj problém sa spraviť. áno, lebo sú strašne tuto a nevedia sa odosobniť vlastne z tej hlavy a výjsť z tej hlavy a No. uvoľniť sa a neriešiť proste všetky tie negatívne myšlienky a Preto veľa jak žien, teraz a pomalšie a rýchlejšie, tak to povedz nahlas. a preto má aj veľa žien podľa mňa problém s tým, že nemávajú ten mokrý orgazmus. Hej, Lebo to je strašne ohlavé, ten mokrý áno, orgazmus. Že extrém. to je úplne, že mega. To musíš odísť. No. Potom si jak hasič. Áno. Keby boli požiare, Zavolajte svoju partnerku. presne tak. Každopádne, a z tých odpovedí, ktoré tu boli a ľudia súhlasili, tak niektoré tu boli veľmi zaujímavé. Niektoré sa mi veľmi páčili, že ako na to pozerajú tí ľudia, ktorí proste to berú ako bežnú vec. A napríklad jedna odpoveď bolo, že myslím si, že áno. A kto hovorí nie, tak si doma trepe šaša, pokým je žena v práci. Áno, súhlasím. Úplne plne, lebo každý, kto Áno. povie, že ne, je klamár. Áno. To je put proste, to je Áno. jak pes čuchá, čo čuchá riť. Hej. A hlavne, keď To je je to druh niečo zakázané, prejavu- tak to podľa mňa chceš viacej. Presne, so všetkým to tak je. Či drogy, alkohol, cigarety, žena. Áno. A väčšinou to, čo máš zakázané, chceš. Vo vzťahu prestaneš si umývať zuby alebo strihať nechty? Taká istá self-care. Same. Tak. Ostrihaš nechtiky. Ale je Vyhodíš, to pravda, stojáš to a je, ideš. keby si proste, nehovorím, že to máš mať na dennej báze, lebo tiež to není zdravé. Akože sú Áno. chlapi, ktorí to potrebujú každý deň si spraviť, ale to už je tiež zlozvyk podľa mňa. Niekedy aj ja mám chuť, že trikrát za sebou. Akože máš niekedy podľa mňa, že raz za pol roka alebo raz za mesiac môžeš mať také obdobie, že jebal by si celý deň. No, Ale akože keď je to každý deň, už je to asi trošičku moc. akože nejdeme brať nikomu to, Počkaj, že si ide človek honí kokot každý deň, nech si ho honí, nech ho... Sú ľudia, ktorí majú Keď som bol proste mladší, ja som to vysoké... robil každý deň. Hej, jednak závisí asi aj od veku, aj od No. toho, aké máš vypätie a koľko máš na to času a No. vieš na to rozmýšľať. Potom sú ľudia, ktorí majú jednoducho vysoké libido. Áno, vysoké libido, že proste potrebujú naozaj toho sexu veľa a podľa toho si hľadajú aj partnerov. Áno, A on si aj 3-krát za deň, keď to je niečo, čo potrebuješ a proste vieš, že je to tak fajn a že aj keby si mal partnerku, tak s ňou spávaš 3-krát denne alebo každý deň alebo Hej. veľakrát. Ale pokiaľ je to, že potrebuješ si každý deň vyhoniť a nahrádza to ten sexuálny život s tým tvojim partnerom, tak vtedy to už podľa mňa to už nie je v poriadku. Že keď to prevyšuje ten sex a keď odmietaš potom tú partnerku na úkor tej masturbácie, tak už to podľa mňa nie je OK. No Že to nie. už je moc. To súhlasím, to je. A keď si chceš honiť aj 4-krát za deň, tak vždy aj 4, aspoň raz pokoruj tú svoju ženu. Ten Medzi deň. tým, hej, že 3-krát si niekde, vyhoň, lebo- je A 4-krát. nie, však ako niekde, keď robíš toto, tak proste v tom partnerskom vzťahu niečo nie je v poriadku. Proste Hej, že keď je to asi moc, tak... nepoviem, že máš takú zlozvyk, že naučený už od mala, keď sa ti prvýkrát postavil, alebo si na to prišla aj tá žena, že proste potrebuje to každý deň. Jak ráno kávu, keď si dáš. Proste sú ľudia, čo majú ráno kávu, toaleta, ide do roboty. Asi áno. No, tu je A- napríklad odpoveď, že všetko s mierou aj vody veľa škodí. To je presne ono. No. Že A proste, že keď má človek naučené to, že ráno sa spraví, ide do práce a proste nabíja mu to ten endorfín a neviem čo Áno. všetko, proste nech to robí. áno, presne. Ale keď vie fungovať aj normálne v reálnom živote ďalej, že proste neobmedzuje toho buď partnera pri tom, alebo tak. Presne. Ale vždy to treba povedať tomu človeku a netajiť to tieto veci a Áno. keď ti to zakáže ten partner, tak potom nie je ten správny partner, lebo podľa mňa, keď ideš do vzťahu s niečím, tak musíš akceptovať všetky veci Áno. na tom človeku Áno. a ne, že všetko akceptuješ, ale toto mi vadí. Presne. A Na myslím čo? si, že je tá tej zdravej komunikácii, že proste na začiatku toho vzťahu je veľmi dôležité komunikovať. Nie, že by potom nebolo, ale na začiatku je veľmi dôležité komunikovať, aby ste zistili vlastne všetky tie také základné aspekty o sebe a podľa toho sa vieš rozhodnúť, či s tým človekom budeš ďalej tráviť svoj čas alebo nebudeš a či ste kompatibilní, lebo zmeniť ho nezmeníš. V živote nikdy, dievčatá, zapamätajte si, zmeniť ho nezmeníš. Ani ženu. Ani ženu nezmeníš. Ten človek je... Maximálne sa v niečom prispôsobí. Prispôsobíš, spravíš nejaké ústupky, áno, ale ten základ toho človeka je proste jednoducho už daný a to sa nezmení. A keď už ten váš vzťah prechádza do zákazov, príkazov a nemôžeš, tak to je podľa mňa, že konečná čiara. Áno. Môžeš ti navrhnúť, že vieš čo, zlato, tohto by si mohol menej, keby sa ti dalo a on ti povie nie, pretože toto a toto. Dobre, v poriadku.
No, buď chceš, alebo nechceš. A buď chceš, alebo nechceš, Tam ale sú akože dvere, keď sa ti zakazovať, nepáči, prikazovať už podľa mňa je tá hranica toho vzťahu, že Obmedzovať človeka v Áno. niečom je proste hovadina. áno, že keď ti ten človek vadí natoľko, že mu musíš zakázať nejakú činnosť, aby ju nikdy v živote nerobil, tak si myslíš, že to je počiatok toho, že ti začne vadiť viacej a viacej vecí na ňom, pretože sa to začne nabalovať a už budeš taká, že No. že toto nechcem a tedy je podľa mňa čas odísť. Čistý príklad, úplne krásny je na toto, že chlap má naučené každý piatok ísť s kamarátmi na pivo. Áno, A dojde proste o 1 domov v noci rozbitý jak rešeto. áno, Tebe sa to nepáči a Áno. môžeš mu to povedať, že Zlatko, nepáči sa mi to, bola by som rada, keby si ten jeden piatok, alebo nechodil by si tak často. áno. On ti povie, že dobre, nepojdem 4-krát, poviem 2-krát, nepovie ti, alebo povie ti, že proste to tak má zaužívané už odtedy, čo s tebou predtým Áno. bol Inokedy nemôžeme, prepáč. a proste je to tak Áno. bohužiaľ tak na to pivo pôjde a má to on nejaký spôsob Hej. úniku. Áno, ale keď napríklad v piatok ide na pivo, v sobotu bude tráviť, alebo celý víkend No. strávi s tebou a sobotu ťa zoberie na večeru, alebo náhodou niečo sa stane, vypadne to, zoberie v piatok teba na večeru, tak je to OK. No, Ale preučať ho ten naučený návyk, alebo mu povedať, že vieš čo, chodíš príliš často s chalanmi, zakazujem ti to, odteraz nebudeš chodiť s chalanmi, odteraz budeme v piatok chodiť my na večere a nájdi si iný deň, nebudeš s nimi chodiť chlastať, tak bude chodiť chlastať aj tak ten piatok a ešte ťa prestane aj sobotu brať na večeru. ešte to možno aj zmláti. Ježiši Kriste. Ne, to bol To vtip. bol vtip, preboha. Vystrihnúť. Ne, srandujem. Srandujeme. No. Je opäť jedno, čo to je, či to je masturbácia alebo pivo, proste zakazovať niečo je za hranicou toho. Že to už proste nemá cenu, aj tak to bude robiť. Či to je masturbácia alebo pivo. Zakazovať ti mali rodičia veci. Nerob toto, lebo zle dopadneš. Presne. Nerob toto, lebo zle Aj tak si dopadneš. to robil a potom si sám musel priznať to, že to boli. Ale inak sa to nenaučíš. Zakazovať je najhoršie. Áno. Proste, lebo ten človek to chce aj tak. No tak chceš ešte viacej. No. Ježiš, to je prirodzené na všetkým, že keď ti niekto niečo zakáže, chceš to ešte viacej. No. Ďalšie zaujímavé odpovede, ktoré tu mám, inak, ktoré sú prevažne od žien, čo sa mi páči, že aj ženy sa zapájajú, je, že je to úplne v pohode. Viem, že to robí on, robím to aj ja a on to vie, ale nemáme problém to spolu delať. Že proste viem, že to robíš, viem, že to robí, aj tak spolu spávame. Že napríklad, ty to robíš? No jasno. Ja to robím? No. Ale nikdy som to neriešila. Že ja A to, čo napríklad by si neviem, mala? no že akože nepýtam sa na to, neprichytila som ťa, netuším, kedy to robíš. Teraz. Napríklad. A nemala som nutkanie to nejak riešiť, alebo mi nikdy v tej hlave vlastne ani neskrsne to, že A ty si honíš? honíš si teraz, alebo vieš, Muzerant. vieš, že ideš na záchod, mne povieš, že sa ideš vysrať a mne, že nešiel si náhodou vyhoniť? Vieš, že toto ma nikdy A úplne. No, a ja, že asi kadí. Kakáš? Aha. Alebo Vieš, že- zabudol pustiť ventilátor. No, a že toto ma nikdy nenapadlo, že nikdy mi to v tej hlave ako keby neskrsne. Lebo to bereš ako samozrejmosť a normálne zdravú vec. No, nezamýšľam sa nad tým. No prečo by si mala? No však to, že neriešim to proste. Že Hej. nepríde mi také niečo, čo by som mala vo svojom živote riešiť a s čím by som mala strácať svoj Hej, drahocenný čas. Jasné, ale je dôležité do akej miery. Ak preferuje masturbáciu pred sexom s partnerom, tak potom už niečo nie je OK. O tom sme tu vlastne aj hovorili, že... To si nemyslím, že to nie je. Akože ono to je položené pred sexom. Nie, tak je to napísané. Nie, že pred tým činom, ale že keď preferuješ masturbáciu, než ten sex. dobre, no to áno, to je chore. Tak, že to už... To už není v poriadku v tom vzťahu. Hej. Ale keby to bolo ako, že chce si vyhoniť pred sexom a potom Že chce tým ísť to jebať, začína. tak je to proste Tak je to úplne v jeho pohode. tradícia. No, Radšej jebe spravený ako nespravený. No. áno, však to už Lebo je asi jedno. dlhšie vydrží. Možno. Jasné, hlavne vo vzťahu, keby spolu ešte nebývate a nie ste spolu non-stop, občas to na teba príde. A keď si vo vzťahu, tak proste čo povieš si, že ne, že už to nie je v pohode? Nie, že však keď si vo vzťahu, ale že napríklad nebývate spolu. No ja a ste rozumiem, spolu ale málo. tým pádom, že keď spolu bývate, tak je to zle? Nie, tu je, že hlavne vo vzťahu, kedy spolu nebývate. Že No, vtedy, takže vtedy je to, že práve, že podľa mňa to je myslené tak, že keď spolu nebývate a nie ste spolu stále, takže skôr si vyhoníš, lebo že teraz by som chcel pojebať tú frajerku, ale je 20 km ďaleko, tak si idem vyhodiť. Však áno, Vieš. ale Ako chápem, čo myslíš ty, že akože keď spolu nebývate, tak si honím a keď spolu bývame, tak už lebo je to tak si napísané. nebudem honiť. Je to tak Hej, napísané, no. Dáva zmysel. Dneska budem confident. Chápem, čo myslíš. No. Chceme nejaké objasnenie? Ak sa nájdeš svoje otázke, alebo teda odpovedi, tak ľudia nám to komentujú. Chceme a vidia, dovysvetliť. áno, do vysvetľovania. Potrebujeme detaily.
Už som to spomínala minule. Niekedy je chuť a když není doma, tak co se dá dělat? Toto je presne to? Teraz by som jebala, ale není tu. No, tak nebudem čakať predsa. Tak hlavne môže dojsť ten deň, nemusí dojsť ten deň. Áno. Keď máš chuť, kurva, tak si sprav dobre. Ak to neovplyvňuje náš sexuálny život, podľa mňa je to v poriadku, komunikácia je základ. Very inteligente. Keby sme to písali my. Presne. Podozrivé, nepísal som to ja. Nechápem, prečo by nebola. To je ako, že nemôžeš jazdiť v buse, keď máš auto? Nemôžeš. Ne. Nikdy nepôjdeš autobusom. Ona by autobusom nešla, aj tým auto. Ja by som nešla autobusom. Ja neviem, jak sa autobusy používajú. Kúpiš lístok, otvoria sa dvere, nastúpiš. Uj. Ešte si pozrieš, že odkiaľ kam autobus ide. Stratila by som ťa. Ešte to hovorí aj zastávky. Stratilo by som sa. Hovorí to zastávky. Ešte to ukazuje aj na displeji. Nechcem to vedieť, ďakujem. Občas človek potrebuje čas na sebe, když máte pravidelný uspokojivý sex, za mne občas jo. Proste potrebuješ čas na sám seba. Áno. A zase to je tá vec, že čo je myslené občas. Hej. No. Asi, počkaj, takto. Podľa mňa každý má inú predstavu o tom, čo je občas. Hej, Chápeš? jasné. Že ja si tiež nehoním. Že nemám čo. Každý deň. Vieš, že proste sú dní, kedy nemám chuť, že vôbec na nič. Ani na sex, ani na nič. Ani vidieť sa hola. Že proste sú aj také dni. A pre niekoho je občas každý deň, pre niekoho je občas proste raz za mesiac. No, a toto ja mám našťastie v píči úplne. Pretože by som mal takýto nejaký ten problém, že neviem sa na seba pozrieť, nechcem sa vidieť holá, alebo niečo holí. Potom no, ale tak vieš, že keď máš napríklad krámy, tak sa ti nechce nič robiť. Nie je to tak, že vy bývate nadrženejšie, keď máte krámy? Ako kedy, vieš, že keď je zlé a bolí ťa. Áno, nie, tie prvé 2 dní, kedy ťa bodajú nožom. Ale že vraj orgazmus pomáha na menštruačné bolesti. Áno. Takže... A každý správny rytier musí mať čo? Meč od krvi. Takže ženy výhovorka, že mám krámy, nechcem jebať. Bolí ma hlava. Chlapci, naučte sa, že keď žena povie, že bolí ma hlava, znamená to, že sa mi nechce jebať, pretože orgazmus je liek na bolesť. No. Takže keby ju bolela hlava, vy musíte povedať, že máte čarovný prútik a liek. Ale je proste to isté aj, že Zlatko mám krámy a jasné, keď je v krčoch zvíta, jak slímak na posteli, tak jasné, že ju jebať nebudeš, ale proste keď už po tých 3 dňoch už je to normálne a práve, že ešte intenzívnejšie pre tú ženu, nie? Áno. Keď je jeden z partnerov sám doma dlho, tak je lepšie, keď si spraví dobre sám, než by podvádzal. Áno. Je to lepšie, že si človek vyhoní, keby išiel za kurvou. Áno, áno. Myslím, že akože riešiť doma problém medzi tým, že každý deň si vyhoním a pozriem si pri tom porno, je lepšie ako riešiť doma problém, že každý deň idem na privát. Že toto je asi fajn. Že radšej si honí. Ja som si tu vybrala ešte pár príbehov ľudí a skúseností a zabrdla som vlastne na začiatku aj do toho porna pri tej masturbácii, tak tu sú niektoré tie príbehy, ktoré sa znova opierajú o to, že nielen masturbujú, ale pozerajú aj porno v tom vzťahu. Ja tu mám jeden, ku ktorému by som sa chcela vyjadriť, že žena už niekoľkokrát, dobre, 4-krát, nie niekoľkokrát, 4-krát načapala svojho muža pri tom, ako pozerá a honí si na porne zameranom na chodidla. Nožička. Takže to je indícia čoho? Že nenadávať mu za to, ale využiť to. Dať si pekné silonky, peknú francúzsku manikúru alebo nejaké pekne nalakované nechty. Alebo jak to má rád. Spýtať sa na to, že či má nalakované, neupravené nechty. Pojete na pedikúru, Zlato, akú si mám dať farbu? No, a povieš mu, že Zlatko, dneska ti vyhoním nohami. No. Tie hviezdičky v očách. Ešte taký výstrek si nevidela. Každý má svoj druh úchylky. Či už je to poloha sexuálna, pri ktorej mu to vyhovuje najviac, či už je to takéto niečo, ako je food fetish. Je množstvo takýchto všelijakých spôsobov. A myslím si, že tie nohy sú najmenšia škodná. To je podľa mňa, že najčastejší taký nejaký... ale nie, že škodná. Ja milujem nohy ženské. A ja mám rada nohy, ja si všímam nohy veľmi. Ale necucaš ich. Cucala by si mi palec na nohe? Tebe asi ne. To ne. A počkaj, akože nemyslela som to tak, akože, že... áno, ale že ženské áno, že chlapské nohy, lebo sú chlpaté, nie, lebo nechcem mať ten chlp v hube, s prepačením, prepač, máš parochničky. A chodíš s tým že musí byť fakt čisté. Ja si umiem. Ale máš pekné nohy. Ja si ich kľudne dneska oholím umiem. Dobre, to preberieme potom. Ale že... Môže to potom, vidíte? Toto sú tie základy komunikácie. Však potom to preberieme v kľude doma, keď si budeš holiť tie parochničky. No ale akože, že napríklad, podľa mňa sú rôzne typy tohto. Áno.
A že ja si všímam, či má niekto pekné nohy a je to pre Áno, mňa že niečo, že ženské všímam nohy si... by si do huby dala, nevadí ti to. Áno, a tak hociaké chlapské nohy by som si do huby Už to nedala. je jasné. Vieš, ale... Ani hociakého chlapa by si do huby nedala. Ne, fuj. Ale není to vec, ktorú ja vyslovene vyhľadám, že potrebovala by som to vo svojom sexuálnom živote proste olizovať niekomu nohy, ale na druhej strane nevadí mi to, lebo sú ľudia, ktorým to vadí, keď sa chytáš nôh a takto. Ale ostriekané nohy máš rada. Hej. A zase na druhej strane všímam si to na ľuďoch, aj keď som len, že je to normálna nezáväzná konverzácia, máš šlapky na nohách, tak ja sa ti pozriem, či máš škaredé nohy. Hej, a už budem z teba taká, že... No. To je to isté, jak si všímam, že aký majú akože zuby ľudia. Hej. Že to sú tie veci, ktoré ja si všímam na ľuďoch prvé. Ja som mal pekné zuby predtým, jak som mal spravené. Ty si mal pekné zuby, áno. Som im mal zničené z hokeja. Hej, ale mal si ich takéto isté v podstate, ale trošku. Hej. No. Že to si ja všetko všimol. Ešte penis, to je základ. Hej, to je základ. Ten som si tiež pozerala. No. Pozerám doteraz. Pozerám doteraz, očividne. No. Nezasíname. Občas áno. Keď sa nám... Nezažíname tak niekedy. No. Není tak čas. my už vieme, čo. Není čas. Už vidíme, už máme night vision. Hej, niektorí z nás, niektorí nie, už som raz párkrát padla chodí múmia. na penis. Mám tu jeden veľmi zaujímavý príbeh, to nazvime, ktorý by som chcela počuť tvoj, jak to vidíš ty a že by si mi to povedal z tej chlapskej perspektívy. Okay. Ja si myslím, že všetci muži masturbujú, vzťah, nevzťah. Predsa len u mužov abstinenca môže spôsobiť fyzické problémy a bolesti, tak proste nejako to von musí, keď je treba a hádam, nebude chodiť chudá chlap s modrými vajcami. Len preto, že žena zrovna nemôže, lebo je chorá, menzes a tak ďalej. To by bolo sebecké. Takže by som si z toho nič ja osobne nerobila. Samozrejme, mala by byť určitá diskrétnosť. Nerobila? Že nič by si z toho nerobila, že akože netrápi. To žena písala. To žena píše, áno. Že samozrejme nejaká diskrétnosť by mala byť, že si ho nevyvalí hoci kde a hoci kedy. Modré gule sú mýtus. To je blbosť proste. A chlap, keď si to dlhšie nespraví, tak môže mať samo. Únik. To by som to povedal. Hej. Môžeš mať mokrý sen, chlapi to mávajú. Áno. Že dlho som to nemal, ale môže sa to stať. A keď je prebytok ejakulantu, tak proste on vychádza sám. Takže fyzické problémy a bolesti? Staje sa to, keď v podstate robíš si to, že sa dráždiš stále a nespravíš sa. Vtedy sa ti to môže stať? Áno. Alebo sa ti to môže stať aj vtedy, keď sa spravíš veľakrát za sebou. OK. Fascinuje ma, že ľudia v dnešnej dobe stále veria na modré gule. Lebo je to nejaký mýtus, ale fakt by som chcel vidieť toho chlapa s tými modrými gulami. A ja, prosím vás, keď máte niekto modré gule, tak nám ich odfoďte. Sa nenechajte nakopať do nich predtým. Nie, prirodzene modré gule, ak máte, chceme ich vidieť. No, ale akože fascinuje ma to, že proste naozaj jej to niekto pravdepodobne nakecal a ona tomu verí. Tak asi mala partnera, ktorý jej hovoril, že proste Zlatko, keď ma nespravíš, tak budem mať modriny, čo ja viem. Ja neviem, to je čudné. Ale však dobre, akože akceptuje to, že je to prirodzené. Súhlasím. Áno je. Však proste robím to aj ja, robíš to aj ty. A nech to robí každý. Ale to s tými modrými gulami blbosť proste. No jasné. A mám tu dva podobné názory, alebo teda dve veci, ktoré sa týkajú podobnej témy. No. Jeden z toho je, že porno ponúka neobmedzené možnosti užiť si nejakú fantáziu, ktorá by bola inak v bežnom živote nesplniteľná, ale je to dvojsečná zbraň. V poslednej dobe sa často stáva, že muž prepadne pornu úplne, odmieta svoju ženu, pretože ju už nepotrebuje, lebo má spor na lepší zážitok. To je k tej masturbácii, že áno, je to že robia to muži. Akože áno, ale stále sa to dá komunikovať s tým partnerom. Dajme tomu, keď ho zrušujú policajtky, tak sa obleč ako policajtka. Preto hovorím, že mám tu dva podobné názory, pretože hneď druhý na to naväzuje, no akože, ktorý som našla je, že možno má človek nejaké nesplnené fantázie, ako napríklad, že nám mu to robí nohami, tak mu tieto fantázie treba splniť. U nás to pomohlo a muž mi sám povedal, že ho porno prestalo baviť a mňa inak tiež vôbec už nebaví. Len sa treba odvážiť urobiť aj niečo nové a potom už to nebude také lákavé v predstavách. Áno, to je presne to, lebo príklad, nohy, to je ten jednoduchší spôsob, alebo aj anál môže byť. Proste každá žena sa toho bojí, lebo bude to boleť blbosti. Áno, není to jednoduché, ale sú na to rôzne prípravy, ktoré ti pomôžu a možno ťa to chytí ako tú ženu, lebo poznám ľudí, ktorí tak spávajú viac. Áno. Análne, ako, no
proste viac sa ukojí cez ten anál ako cez tú vagínu a možno aj ten chlap to vyskúša, už to nebude chceť. Možno ho to začne baviť. Nikoho by som do ničoho nenútila. Samozrejme, že keď je to niečo, čo ťa fakt, že odpudze, tak by som to odkomunikovala s tým partnerom, že prepáč, že toto ti bohužiaľ asi neviem splniť, že skúsme to prstom, iba no, napríklad, alebo niečo. Že aspoň čiastočne do toho podľa mňa, že načrtnúť do tej predstavy, porozprávať sa najprv o tom, že čo si naozaj predstavuje, že keď chce vyseť zviazaný zo stropu, tak to asi nie je úplne niečo, čo mu vieš bežne splniť. No. Ale tie klasické, čo naozaj veľa ľudí robí, sú ako nožičky napríklad a tieto veci. To je úplne, že tu sa vyzujem a idem. Alebo to lízanie zadku. Presne, proste. Ale samozrejme, že ten chlap nemá chlpatúriť, pokiaľ to tú ženu nezrušuje, že to nevadí sa brodí jazykom aj chlpov. Čistú, osprchovanú, nie, všetko. ale môže to mať, že nám rada, majú ženy radi chlpatých mužov, a že to nevadí. Čím viac zarastený, tým je to lepšie pre ňu. Áno. Že proste sú ženy, ktorým to nevadí. To je proste o tej komunikácii. Áno, ale vždy treba proste komunikovať. Sú veci, ktoré viete vyskúšať. Samozrejme, sú ľudia, ktorí majú radi sadizmus pri tom. Keď je to tomu človeku proste blbé, aby to robil, aby bil tú ženu, alebo škrtil, alebo niečo, tak hold proste nedonúti, že to do toho robiť, lebo mu to je nepríjemné. Ale akože pri škrtení sa dá ešte podľa mňa, alebo opluť, alebo niečo také. Ale akože môže to byť tomu človeku nepríjemné a môže sa mu to aj zapáčiť. Vieš čo, ja si myslím, že napríklad... Sú strašne tenké hranice medzi tým zlomom, že čo už môže byť, že že neviem, jak to máte vy, ale aspoň od toho, čo som ja odpozorovala a aj zo seba to viem, že keď vidíš na tom druhom, že sa mu to páči a že ho to viac a viac ako keby vzrušuje, tak to aj teba viacej baví ako keby, lebo vidíš, že to, čo robíš dobre a myslím si, že keď ty sa bojíš toho, že nechcem ju priškrtiť, pretože jej môžem ublížiť alebo niečo, ale zase keď to trochu urobíš a uvidíš, že čo to tomu partnerovi spravilo, tak si uveríš, že ježiš, to je... Že na jednej strane máš to, že sa bojíš, že jej ublížim, ale potom máš ten druhý pocit tej radosti a toho uspokojenia a že ty kokos, že možno to nie je také zlé, lebo jej sa to páči. Ktorý a vidíš... mal takú slečnu, ktorá sa chcela nechať odškrtiť až do toho, že odpadla. Hej. Proste a vtedy sa ona spravila, až keď odpadla. Hej. To bol pre ňu najväčší výpinak. Čo je akože trošku nebezpečné, ale áno, chápem. Ona sa tak dokázala, proste ukojilo ju to. Hej, no jasné. No ale proste, že to je to, že keď ty uvidíš tú partnerku, alebo toho partnera, že sa mu to naozaj páči a jak sa z toho sám teší a že sa urobí pri tom, tak aj ten tvoj strach z toho podľa mňa trošičku ustúpi a začne ťa to tiež možno nejakým spôsobom baviť alebo niečo podobné. Takže to je podľa mňa, že fajn, ako na to nejako pomaličky prichádzať a komunikovať a naozaj ťa prestane to porno baviť, keď to máš v reálnom živote. Na čo by si to pozeral potom? No. Úplne poslednú vec, ktorú tu mám, je v podstate výkrik o pomoc, to nazvem. A je to chlapec, ktorý má určité problémy a potrebuje poradiť. A máme sa snažiť, keď nepomôžeme, tak sorry, ale... Povieme náš názor. Áno. Mám problém, ktorý spočíva v tom, že priateľke sa nepáči, že masturbujem. Mávame spolu sex pravidelne, ona mi povedala, že ju to ponižuje, keď si masturbujem pri porne. Ale pre mňa to nič neznamená, ide len o takú potrebu alebo uspokojenie, keď nie som s ňou a mám chuť alebo nutkanie. Ona ma priťahuje, sex je kvalitný, ale ona stále rozpráva o tom, že sa mi páčia pornoherečky viac ako ona, čo nie je pravda. Že je pre mňa viac porno ako naša láska, keď nedokážem prestať masturbovať. Keď som nadržaný, tak si radšej pomôžem, ako by som bol nadržaný celý deň, pozeral po iných ženách, jak nepríčetný, alebo ju nedaj Bože podviedol. Neviem, či je chyba vo mne, alebo v jej vnímaní tejto situácii. Už ma raz kvôli tomu nechala a hrozí to opäť, ale už asi na dobro. Pritom viem, že ona si dopomáha tiež sama a vraj nie často a vedela by sa toho vzdať definitívne. Som závislý, alebo je chyba v nej? Chyba je v nej, jednoducho. Lebo tak, jak sme to tu spomínali už predtým, proste do seba ukojovanie zdravé, jedna vec. To, že má predstavu, že je ona škaračia jak tie pornoherečky, tak je vieš veľmi jednoducho vysvetliť. Ty sa pozeráš len na daný akt v tej situácii, ale tebe sa páči nejaká vec, dajme tomu to, neviem čo pozerá, jaký druh porna, či keď je to jebačka, tak má rád to, že keď je na ňom koníkový, alebo otočený kouboj, to je jedno. Proste, a potrebuje nejaký stimul do toho. Tu stimul, ale ne, že pozeráš to za tým, že proste máš rád v tom ten príbeh. Že pozeráš tak film. Áno.
Akože sú aj takí A tak ľudia. hlavne, počkaj, môže sa mu páčiť nejaká pornoherečka, vlastne sa nebudeš pozerať na nejakú, ktorá ti je absolútne neatraktívna, ale keď tú priateľku má s ňou kvalitný sex, dobrý sex, čo znamená, že asi mu voní a páči sa mu a povie jej, že sa mu páči, že ho priťahuje všetko, tak on podľa mňa už viacej ani ako keby spraviť nemôže. Že už je to vyslovene len neistota tej partnerky, že tak bohužiaľ, no tak kúkni sa do zrkadla a 4-krát si povie, že som pekná. Vieš, čo viac ti ja môžem dať? Som rád, že si mi skočila do reči. Ja sa ospravedlňujem strašne. Prepáč. No si mi pretlhla, už neviem, čo som chcel povedať. Takže... Prišli sa na to, že je problém v partnerke. Nie, keď už to raz spravila, tak proste nebuď s ňou, to je môj názor. Za to, že keď ti vyhovuje sex ti bude vyhovovať aj s iným človekom, len sa toho netreba bať. Nemá ti čo obmedzovať človek na základe toho, že buď budeš so mňou, alebo si nebudeš honiť. To je proste chore. Treba byť sám sebou a nájde si inú. Ktorá bude lepšia, aj ten sex bude možno lepší. No, lebo pokiaľ sa nevyskúšal nič iné, nikdy nevieš hodnotiť to, že čo bude... Akože chvíľku to bude také, že nebudeš hľadať to správne, ale proste príde to. Hej. Ale toto nie je problém v tebe. Určite nie. Takže pozrieme sa na to, čo povedia naši milí odborníci, pani psychológovia, psychiatrovia, doktori. Áno, sú to, to, čo som ja našla vlastne, tak sú väčšinou klinickí psychológovia alebo psychiatri, ktorí robili nejaké štúdia podobné veci, alebo sa tým zaoberajú, alebo sú to sexuológovia, pretože naozaj Diva.sk a podobné veci ma nezaujímali. Návod na to, ako uspokojiť svoju ženu, modrý koník, SK. Presne tak. Ako sa schovať pred svojou manželkou pri masturbácii? No a podobné. Takže každopádne každý, kto ste to teraz pozerali a krútili ste hlavou a hovorili si, že je to strašne zlé a masturbovať by sa nikdy v živote nemalo, tak vás vyvedieme z omylu, pretože všetci odborníci tvrdia, že vzťah masturbácii masturbácia vo vzťahu je zdravá a je to veľmi dobrý nápad, pretože nielenže pomáha zachovať a budovať váš nejaký zmysel pre sexualitu a seba dôveru. Taktiež vám môže pomôcť rozprúdiť váš vzťah, akože partnerský vzťah. Rozprúdiť? Maďarský príslušník. Rozprúdi vám to. Celá som žhavá. Nažhavená už na teba. Nie. To bolo niečo iné, nevadí. Jak sa to tým, keď... To. A ja som budem... Áno, ale ja som chcela ešte do toho pridať bičie. Švát. No a taktiež hovoria o tom, že vlastne masturbácia alebo ten konečný produkt orgazmus vás naplní endorfínmi a tým pádom zníži stres a máte lepšiu náladu, lepší výkon napríklad v práci a podobne. Takže zdar masturbácii a ideme do toho po tomto podcaste všetci povinne. Už začíname. Je sa na čo tešiť, pozerajte. Presne tak. Tiež veľakrát sa hrali s tou myšlienkou, že vlastne masturbovať môžeš len kým nie si vo vzťahu a keď už si vo vzťahu, tak celá masturbácia je na konci a proste skončil si s honením a už sa ho nesmieš chytiť ani nič podobné. Čo je tiež jeden veľký mýtus podľa doktorov. Z fyziologického a psychologického hľadiska je masturbácia úplne normálna a dokonca sa dokázalo, že to zlepšuje váš partnerský vzťah. No to je podľa mňa, to je viac jak jasné. Dokonca to nejaký doktor nazval sebaláskou. Áno. Lebo čo je najdôležitejšie? V podstate znie to slnečkársky, ale sebaláska je najdôležitejšia vec, podľa mňa, čo sa týka tohoto. Lebo však nebudeš masturbovať a honiť si kokot, keď Ježiš, to je strašné, čo to robím? Presne tak. A zistili nielen, že znižuje stres a vylučuje endorfíny, tak ako som hovorila, ale posilňuje aj nejaký obraz o samom sebe a zvyšuje tým sebavedomie. Hej. Taktiež skúmali rôzne spôsoby a rôzne pozície pri masturbácii, pretože predsa len môžeme byť kdekoľvek, akokoľvek v praclíku zamotaní a používať pri tom čokoľvek. Prsty, hračky, všetko. Presne tak. Cudzích ľudí. Áno. To už sme pri masturbácii. Na chvíľu som normálne neuvedomila si, čo si povedal. No a zistili, že to môže obom partnerom pomôcť zistiť, aký druh potešenia a vnemov chcú počas svojho spoločného sexu skúmať a zažívať. To je to, čo som aj hovorila, že keď vieš, čo sa tebe páči, tak vieš potom, čo sa tebe páči aj s partnerom.
Tým pádom to potom viete odkomunikovať so svojím partnerom pre zvýšenie sexuálnej spokojnosti oboch partnerov, čiže je väčšia pravdepodobnosť, že keď viete sami masturbovať a dosiahnuť orgazmus, tak ten orgazmus dosiahnete aj so svojím partnerom, či už je nový, alebo je nejaký zabehnutý a starý. Hej. Lebo môže sa stať, že aj po 5 rokoch vo vzťahu zistíte pri masturbácii aký nový trik, lebo sa vám sklzol prst do ryti. To už je veľa, ale áno. Čo je na tom veľa? Není. Nehovorím, že tebe, ty to nemáš rád, ale... Ja si srandu robím, akože áno, keď máte radi prsty v riti pri onaní, ľudne. Jasné. Vítame. Niekto má rád lízanie análu, rimming pri honení. Proste každý, čo má rád, niektoré ženy majú radi, keď sa im hrajú s bradavkami pri tom. Áno, presne tak. A o tom to je, že vlastne sami... Že ústami si dole a... Načiahnutý jak pes. Jak na rýmse, keď vysí z okna. Presne tak. Áno, ale tak na to neprídeš bez masturbácie, podľa mňa. Nie, určite nie. Že... Tam najviac človek pozná sám seba. Presne tak. Mňa. Presne tak. No a mám taký krásny záver k týmto všetkým psychologickým zisteniam, že zistili, že ľudia, ktorí masturbujú pravidelne, že to je ich bežný režim, dosahujú vyšší level uspokojenia. No. A ak zároveň toto uspokojenie potom komunikujú vo svojom sexuálnom živote, tak majú lepší sex. Podľa mňa áno. Priama úmera. Masturbácia rovná sa lepší sex. To si zapamätajte. Áno, lebo človek, ktorý si vie dobre vyhoniť, alebo aj sa spraviť žena, vlastne, tak podľa mňa viac vie ovládať to svoje telo pri sexe a vie, čo má robiť. Áno. Takže ten orgazmus býva intenzívnejší, aj ten sex, aj tak ďalej. Proste ten človek sa vie viac odosobniť od toho, že nepremýšľa tak nad tým a užíva si len tú jebačku. Ale hlavne vieš, že napríklad ty, keby si nikdy nehonil, tak jak mi vieš potom povedať, že čo sa ti páči? Viacej, vieš, že čo ti veci vyhovuje, alebo... Akože pokiaľ si skúsená, že si mala tých čurákov 100 predtým, tak môžeš načítané celé porno. Môžeš mať načítaných aj 200 porno, aj tak to nemusíš vedieť. No, môže byť fakt šikovná. Áno, hej, jasné. Mám tu ešte dve otázky, ktoré ma zaujali a jedna z nich je, že či môže masturbácia nahradiť sex. Nakoľko to je podľa mňa jeden z najčastejších problémov, s ktorými sa ľudia stýkajú, že sa boja, že vlastne ten ich partner tú masturbáciu nahradí sexom. No. A je vedecky dokázané, že masturbácia nahradiť sex a túžbu po klasickom sexe nikdy nedokáže, pretože je to úplne iný akt. Je to úplne niečo iné vlastne. Áno. Úplne niečo iné. Jednak tá masturbácia je vlastne o tej sebaláske, to nazvime, a o tom uspokojení samého seba. Zatiaľ, čo ten sex je vlastne určitým sociálnym spojením osôb a preto sa proste strašne vylučujú tie dva akty. Takže sa ako keby človek nemusí bať, že tá masturbácia plne nahradí ten sex. No nenahradí, pokiaľ to človek nerobí tak, že proste nahradí to len v tom prípade, že ten sex není pre ňoho uspokojivý s tým partnerom. Áno. A že proste nechce s ním spať. Tak si radšej bude honiť a je už s ním len pre nejaký stereotyp s tým človekom. Buď má rád to, jak má opraté, navarené, upratané. Proste, že je zo zvyku s tým človekom. A takých veľa je aj manželstiev. Podľa mňa aj partnerských vzťahov, že už zostali buď len kvôli deťom spolu. Hej, že z nejakého pohodlia a takýchto vecí. Aj keď sa podjebavajú za rohom. Možno, a možno aj, to tak vyhovuje. Akože neberiem im to, nech si robia, čo chce, každý má svoj názor a nech si žije každý svoj život tak, jak chce. Áno, si neklamte asi. No a druhá otázka, ktorá ma zaujala, je, že kedy sa masturbácia stáva problémom. Tak na to ma tiež zaujímal ten odborný... Keď ťa chytia na ulici. Presne. Stane sa to problémom až vtedy, keď sa vyhýbate nejakej, či už iniciácii sexu, alebo vo všeobecnosti sexu ako takému so svojím so svojím partnerom. Ľudia volajte aj prasa. A to nevadí. So svojím partnerom na úkor v prospech masturbácie, pretože sú ľudia, ktorí by radšej zažili rozkoš iba prostredníctvom masturbácie, pretože je to efektívnejšie, spoľahlivejšie a nemusia iniciovať sex s tým svojím partnerom. Takže je problematické, ak zanedbávate partnera a uchýlite sa z týchto dôvodov k masturbácii. Čo dáva zmysel, lebo naozaj masturbácia je efektívnejšia, spoľahlivejšia, lebo vieš, že sa na konci 100% urobíš, pokiaľ ťa niečo nevyruší, lebo ty vieš ako na seba. Efektívne, lebo je to rýchlejšie, ako vyzliekať sa, obliekať sa rýchlo, spojiť dvoch ľudí. A proste nechce sa ti iniciovať ten sex, lebo furt to iniciuješ ty, alebo tá partnerka ťa 4-krát odmietla, alebo ju boli hlava, no tak asi ma odmietne aj 5-krát, idem si vyhodiť. Čiže keď ti nejde sa parkovať do jedného miesta 7-krát za sebou, tak nebudeš parkovať do toho istého miesta, ne? Presne.
hej, tá iniciácia toho sexu je niekedy možno dôležitejšia ako ten sex samotný, lebo to už ide tak prirodzene. Áno. Že keď máš na to chuť a vidíš tú priateľku zohnutú v tej umývačke, práčke napríklad, tak I'm stuck. strčíš ho tam. Napríklad. No, dobre, viete. 9 z 10 odporúčajú. 10 dostal na piču. 10 je ešte stále v práčke. Tá. Žena ho poskladala do praclíku. Strčil to do zlej dierky. Tá. Ešte pozor na dierky, no. Takže tak. Takže dneska sme zistili, že je masturbovanie zdravé, takže preto si teraz všetci choďte povinne vyhoniť. Pošlite nám to alebo nie. A chceme vidieť tie modré gule. Budeme radi, ak sa zapojíte, ak nám napíšete vaše nejaké skúsenosti s honením a masturbovaním. Kľudne nám môžete do komentárov písať ďalšie. Po prípade, ak vás načapali. Presne. A po prípade nám môžete písať ďalšie nejaké návrhy na témy alebo hostí. My budeme veľmi radi. A samozrejme, ak sa vám tento podcast páči, nezabudnite dať like a odoberať náš kanál. Po prípade, keď si host, ktorý sa chceš pozvať, tak sa pozvi. Pozvi, napíš nám. Áno. Buď ti povieme nie, alebo áno. Alebo nie. Alebo aj nie. No, keď si nezaujímavý. Presne. Všetky naše sociálne siete a dôležité linky nájdete dole v popise, takže si to tam môžete prečítať, môžete na to klikať, môžete nás prosím sledovať, budeme veľmi radi. Vám to zaberie 3 sekundy a my zbohatneme. Alebo aj nie. Možno budeme úplne chudobní. Úplne chudobní. Každopádne ďakujeme vám, že ste nás sledovali na YouTube a čaute. Čaute.